Amen. Tak nech sa páči, môžeme si otvoriť spolu druhý list Kolosenským, budeme pokračovať presne tam, kde sme minulý týždeň v nedeľu skončili. Minulý týždeň sme mali takú prvú časť a tejto druhej kapitoly, venovali sme sa druhej kapitole. A minulý týždeň to malo názov Nebezpečenstvo z vodu, pretože v tejto druhej kapitole apoštol Pavel varuje týchto kresťanov v Kolosách pred nebezpečenstvami, ktoré im hrozili akutné, a myslím, že sme to mohli vidieť, že úplne rovnaké veci, myslím si, že hrozia nám v dnešnej dobe. To sú kresťanské nebezpečenstva, nehovoríme o nejakých heretických alebo nejakých iných nebezpečenstvách zvonku. To sú nebezpečenstva ako keby z vnútorného kresťanského sveta. A dneska sa na ne pozrieme z druhej strany. Budeme sa pozerať na to, že čo máme v Kristovi. Tá dnešná časť sa volá v Kristovi a celý list Kolosenským je tak často zdôraznené v Kristovi. A tak vás k tomu pozývam, môžeme si túto kapitolku otvoriť. Budeme sa venovať hlavne 6. a 7. veršu, ale v kontexte celej tej kapitoly. Takže študujeme spolu list Kolosenským. Ako som povedal, v minule sme hovorili o tom nebezpečenstve z vodu a hlavne o týchto štyroch veciach. Hneď na úvod ich môžem pomenovať. Už ich nebudem ale rozoberať, lebo tomu sme sa venovali. A prvý z vod je oklamať nás presvedčeniami, veľmi silnými, presvedčivými rečníkmi, agitátormi, predstaviteľmi nejakých takých silných presvedčení. Prvé, kde by sme mali spozorniť ako kresťania, je, keď je niekto tak silne presvedčený o tom svojom pohľade. Ale za týmito presvedčeniami sú reči alebo slovné prejavy. V pôvodine, v gréčtine, v tom texte sú to ľúbivé slova. Druhé nebezpečenstvo je vziať nás do zajatia ľudských učení. Spraviť nás agitátormi nejakého konkrétneho učenia. Môže byť kresťanské, ale je len časť celku a našim nebezpečenstvom sa stane, alebo tým nebezpečenstvom pre nás je, že sa staneme takýmito ako keby korisťami, väzňami nejakého konkrétneho kresťanského učenia. Už nie sme väzňami Ježiša, o tom budeme za chvíľku hovoriť. A tretie nebezpečenstvo je nechať sa zviazať predpismi zákona. Nechať sa spochybniť, že ešte toto by som mal, toto neviem, či dodržiavam, toto neviem, či by sme mali a toto ešte k tomu platí. Prosto pridávať ku Kristovi rôzne požiadavky ľudské a človek je neustále tak oslabovaný vo svedomí a vo svojej viere. A prepáčte, ešte štvrtý zvod je diskvalifikovať nás náboženstvom. Ja som to takto nazval. Tam v pôvodine, v gréčtine je, aby vás nikto neobral o odmenu, ale v podstate je to termín, ktorý v športových hrách znamená, že rozhodca alebo tí, ktorí stanovujú, kto bol víťaz a kto nie, tak neprávom prisúdia víťazstvo niekomu inému. Toto bolo to slovo v tom jeho pravom význame. A Pavel hovorí, nech vás nikto takto neobere o odmenu, nech vás nikto tak neoklame, nezneužije a nenechá vás pretekať zbytočne, namáhať sa zbytočne a v cieli nebude nič. Takže, a to je náboženstvo. Náboženstvo je systém, ktorý si vytvorí človek sám. Podľa týchto presvedčení to všetko je ako keby odstupňované, podľa tých učení. Áno, asi toto mám robiť, aby som sa Pánu Bohu zapáčil. Asi toto musím, asi toto je to správne kresťanstvo. Asi takto by som sa mal chovať. Asi toto k tomu patrí. A človek si vytvorí takýto systém, takýto vlastný svet, vlastnú bublinu náboženstva. Môže byť viac charizmatická, viac konzervatívna, môže byť, ja neviem ešte aká, ale je to bublinka. Ale slúžime vlastne tej predstave. A to je náboženstvo. A dneska sa na tieto štyri veci pozrieme z tej takej inej strany. Čo to znamená byť v Kristovi? Pavel toto hovorí z celej tej druhej kapitole a dáva na to taký silný dôraz. A toto je ako keby jednak záchrana, aby sme neboli zvedení do nejakých týchto zvodov,
Ale jednak toto je to, čo pre nás Pán Boh má. Aby sme boli v Kristovi. Aby sme neboli vo veciach, ktoré sú o Kristovi, ale aby sme my boli v osobe Ježiša Krista. Aby sme mali s ním také spojenie. A tu sa dostávame k textu varovania od 4. verša, ktorým apoštol Pavel varuje týchto kresťanov, aj nás. Toto som vám hovoril, alebo toto vám hovorím, aby vás nikto neprehovoril lstivými rečami. To je to prvé nebezpečenstvo. A potom pokračuje tým 6. a 7. veršom. Takže varuje nás, aby sme sa nenechali oklamať tými silnými presvedčeniami niektorých propagátorov, niektorých učení. A 6. verš hovorí, preto ako ste prijali Krista Ježiša Pána, v ňom žite, zakorenení a budovaní v ňom, upevnení vierou, ako ste boli vyučovaní, a rozhoňujte sa v dobrorečení. Takže toto budú tie dva verše, ktorým sa budeme venovať. A teraz je tá vstupná brána toho, čo apoštol Pavel hovorí. Čo to znamená byť v Kristovi? Vstupná brána. Pavel tu hovorí jedno tajomstvo. Skúsme o ňom porozmýšľať krátko. Pavel hovorí, ako ste Pána Ježiša Krista prijali. Inými slovami, spomeňte si na ten moment, keď ste kľačali na kolenách, ak ste kľačali. Možno ste sedeli, možno ja neviem. Ale v duchu ste kľačali. Lebo prijať Krista za spasiteľa znamená skloniť sa pred ním, uznať, že nevieme zmeniť svoj život, uznať, že zúfalo, nevyhnutne potrebujeme, aby sa nad nami on zmiloval a aby nám on odpustil. Aby on zmenil naše životy, naše srdce, náš charakter. V tom bode, kedy príjmame Krista, sa vlastne vraciame ako stratené deti, synovia a dcery, naspäť do domu nebeského Otca a prosíme, Otče, odpusť. Oče, potrebujem ťa. Oče, už nechcem bez teba žiť. Ten moment, kedy sme prijali Krista. Koľký z vás si pamätáte ten moment? Môžete mi zakývať. Nemusíte. Koľkým z vás sa rovno vynorila tá skúsenosť? Buď to obdobie života, kedy ste takto postupne dospievali k tomuto rozhodnutiu, že odovzdávate svoj život Ježišovi Kristovi, alebo konkrétny moment. A Pavel hovorí toto tajomstvo. Tento moment si uchovajte ako taký štandard. Takto sklonený, takto prosiaci o milosť, takto zadarmo príjmajúci Božie odpustenie, takto, ako ste prvýkrát zakúsili Božie objatie, Božú lásku. Tak, toto si ponechajte a toto má byť štandard vášho chodenia s Kristom. Zároveň je to taká vstupná brána toho, ako nebyť oklamaný, pretože všetky tie nebezpečenstvá, tie štyri, o ktorých som hovoril a budeme o nich ešte možno sa na ne pozerať, tak v podstate sú o tom, že pridávame niečo ku Kristovi vlastné ľudské. Ale keď ste v tom momente, keď ste prvýkrát prijímali Ježiša ako spasiteľa, tak ste nemali nič. Bolo to nezaslúžené. Bolo to prosbou o milosť, nejako ste si to nemohli odčiniť. A Pavel hovorí, ako ste Krista prijali, tak spolu s ním kráčajte, alebo choďte, alebo žite. To slovičko v gréčtine vlastne znamená životný štýl, štandard s Kristom. Hej? Tak s ním choďte, to znamená s takým istým postojom. To znamená, že aj o 2 roky, keď už si kresťan zrelší, alebo o 5 rokov, keď už si kresťan pomerne veľmi, už za 5 rokov si počul toľko kázní a prečítal zo pár kresťanských kníh a máš už možno aj nejakú službu, keď už máš pocit, že už máš čo dať Ježišovi Kristovi, že už máš za čo si zaslúžiť jeho lásku, Pavel hovorí, aj po 5 rokoch, buď tak, ako keď si ho prijímal. Zadarmo, s ničím. Obyčajný človek, ktorý len potreboval, aby živý Boh sa nad ním zmiloval, dotkol sa ho, odpustil mu a zmenil jeho život.
Pavel hovorí toto tajomstvo. Ako ste Krista prijali, tak s ním kráčajte. V tomto štandarde. Nikdy k nemu nič nepridávajte, nikdy od neho nič neodoberajte. Tak zostaňte príjmajúci jeho milosť. Tak zostaňte odkázaní na jeho milosť a tak zostávajte spokojní iba s jeho milosťou. Hej? A toto je to tam. Skúste nad tým niekedy porozmýšľať, či váš postoj je ten istý, ako bol onehdá. Ja neviem, či to bolo pred rokom alebo pred niekoľkými rokmi. Ja sa takto kontrolujem, priznám sa vám. A lebo si uvedomujem, že v mojom kresťanstve, v mojom vzťahu s Pánom Ježišom, moja služba nesmie zohrávať rolu nejakých zásluh. Nemôžem stavať na nikom a na ničom inom môj život, ako na Kristovi samotnom. Nech pre Pána Ježiša urobím čokoľvek, alebo neurobím čokoľvek, stále zostáva on tým jediným základom, dostatočným, stále je on tou spravodlivosťou. Dobre? Skúšte na tým porozmýšľať. Takže toto bol taký nultý bod. Ešte nemáme za sebou ani jeden z tých ďalších štyroch. Tak. Poďme k tomu ďalšiemu. Prvú vec, ktorú apoštol Pavel zdôrazňuje, že máme byť zakorenení v Kristovi. A správne tušite, to slovo naozaj by sme povedali, že je z toho sveta rastlín a stromov a naozaj znamená, keď je rastlín alebo strom zakorenený. To znamená, to slovo predstavuje život. Hej? A predstavuje to, že my pustíme korene do Krista. To znamená, že my vyslovene sa s ním spojíme, že zapustíme svoje korene, cez korene strom čerpá živiny. A nie len, že tam je pevne zakorenený, že sa nevyvráti, ale z tej zeme ten strom čerpá tie živiny. A to znamená, že my sme v spojení s Kristom a mne tu prichádza na mysel tá pasáž z Evanjelia podľa Jana z 15. kapitoly, že Ježiš je pravý vinný kmeň a vy ste ratolesti. A tam takisto je z tohto sveta rastlín to slovo. My sme zaštepení do Ježiša. My sme osobne s ním spojení. A to je krásny obraz zakorenenia v osobnom vzťahu s Kristom. Hej? Nebezpečenstvo z vodu je, že budeš zakorenený v nejakom rečníkovi alebo v nejakom učení, v niečom, čo je o Kristovi, čo je síce krásne, silné, nadchýnajúce, ale Pavel hovorí, to, ako sa vyhnúť tým nebezpečenstvám, je zostávať v Kristovi v spojení s ním. Viete, ako častokrát niekedy začne moje modlitby tým, že Pane, ja som tak unavený z tých všetkých informácií a z toho, čo o tebe viem. Pane, chcem byť teraz len s tebou. A oddelím si nejaký čas podľa toho, aké mám tie možnosti, niekedy 5 minút a niekedy môžem s ním byť hodiny. Ale dám bokom úplne všetko ostatné. A niekedy len tak idem životom a po ceste sa modlím, Pane, nech ťa poznám. Nech teba spoznám, takého, aký ty si. Poznáte ten verš z knihy Príslovia, je to zo 4. kapitoly. Dúfaj v Hospodina celým svojim srdcom a nespoliehaj sa na svoju rozumnosť. A viete, ako pokračuje ten verš? Ale ho spoznávaj na všetkých svojich cestách. A ja som si z toho odvodil jednu vec, aj sa to často modlím. Nehovorím, že každý deň, ale často. A keď idem do dňa, alebo počas dňa, hovorím, Pane, prosím, nech ťa neminiem dnes. Nech ťa spoznám. V ceste situácie okolností, cez všetky tie vplyvy, vzruchy ľudské aj iné hlasy, prosím, nech tak do popredia mi vystúpiš ty. Nech ťa znovu spoznám. Keď čelím nejakému problému, nejakej ťažkej situácii, hovorím, Pane, chcem ťa v tomto spoznať. Znovu ešte viacej, aký je tvoj charakter. Aké je tvoje srdce. A toto mal Pavel na mysli, keď hovorí, že sme boli zakorenení. To je tá prvá silná vec, ktorú dáva kresťanom na srdce. Zakoreňte do Krista a už potom vás nikdy neuspokojí nič iné ako Kristus sám. Nebudú vám stačiť akokoľvek presvedčivé, silné slova
o Kristovi, ale budete chcieť byť pred jeho tvárou. Budete chcieť byť v jeho objatí, alebo kráčať po jeho boku, alebo robiť to, čo robí on. Stane sa súčasťou vášho života, lebo váš koreňový systém, hej? A to znamená, všetky tie kanáliky, skadiaľ čerpáte, skadiaľ túžite, kde ste vyslovene závislí, a je zapustený do Krista samotného, do osoby. On je živý. A toto je tá prvá vec, ktorú hovorí Pavel, ako veľký rozdiel. A to je presne rozdiel medzi náboženstvom a životom v Kristovi. Je rozdiel, ako keď počúvaš o Kristovi pod nejakou kazateľnou. Dúfam, že mi teraz neutečete všetci, ale ale keď utečete modliť sa, tak to bude úplne správne. Je to rozdiel, ako sedieť pod nejakou kazateľnou a počúvať o Kristovi. A sedieť pri Ježišových nohách a počúvať Krista. Toto je rozdiel medzi náboženstvom a životom v Kristovi. Mať podiel na veciach o Kristovi a počúvať priamo Ježiša, ako ti hovorí. Dovolíš mu, aby ťa oslovil. Dovolíš mu, aby ťa aj usvedčil z hriechu. Dovolíš mu, aby položil prst aj na 13. komnatu, ktorú uzamykáš pred tvojimi blízkymi, aby do nej nevideli. Ale dovolíš Ježišovi, aby tam bol v tvojom živote. To je rozdiel medzi životom v Kristu a náboženstvom. Rozdiel číslo 1. Potom sme videli ďalšie varovanie apoštola Pavla, aby sme sa nestali korisťou nejakých vetrov učení, hej? A rozmanitých vetrov. A to sú dobré učenia. V kresťanskom svete môžete mať rôzne učenia, zdôrazňujúce nejaký aspekt toho, čo máme v Kristovi. A áno, niektoré tie učenia sú aj, by som povedal, nevyvážené, že sú naozaj že vytrhnuté z kontextu a vznikli nezobratím celej rady Božej do úvahy. A keď zdôrazníme, napríklad, poviem vám príklad, osobne si nemyslím, že je pravdou, že Pán Boh vždy uzdraví každého človeka, za ktorého sa modlíme, ktorý je chorý. Hej? Ale verím, že za každého chorého človeka sa máme modliť a môžeme modliť vo viere v mocné meno Ježiš Kristus. Ale učenie takzvaného božského uzdravenia, sa to volá, že Pán Boh vždy každého uzdraví a keď sa tak nestane, tak asi nemal vieru alebo má nejaký hriech v živote. Si nemyslím, že je správne. A takýchto učení máte veľa. Ak niekto zdôrazní uzdravovanie a zameria sa na tú oblasť, je vysoko pravdepodobné, že potom vyvinie nejaké učenie o tom. Hej? Založené síce na Biblii, ale už vytrhnuté z kontextu celej rady Božej. A takýchto učení v cirkvi máme viacero. Jedno z nich je možno o tej predestinácii, hej, predurčení a celý ten problém, že či sú dve skupiny ľudí stvorení, jedni na spasenie, jedni na nespasenie. Až takéto konsekvencie to má. A tiež si nemyslím, že je to úplne správne učenie, aj keď vychádza z písma. Ale ako náhle sa človek zameria na tú časť, tak zrejme vyvinie postupom času učenie, ktoré mu to potvrdí, tú jeho časť. Je to vytrhnuté z celej rady Božej. To sú učenia. Hej? To sú učenia. A teraz Pavel v 6. 7. verši tejto 2. kapitoly Kolosanom hovorí, aby sme boli budovaní na Kristovi. Prvú vec máme za sebou, pustiť korene do osoby Ježiša Krista. Hej? To je pod zemou. To je to, čo nikto nevidí, je tvoj osobný vzťah s Pánom Ježišom. To je pod zemou. Hej? Nikto nevidí, kde a ako tráviš tvoj čas s Pánom Ježišom. Aké sú tvoje stíšenia, aký je tvoj plač pred ním, ako po ňom túžiš, ako ho hľadáš, prosto, ako hlboko púšťaš tie tvoje korene, do akej hĺbky naozaj ideš, ako veľmi čerpaš priamo od neho, ako sa ho pýtaš, Pane, ty mi povedz, ty sa mi daj poznať, aký zápas svádzaš, to nikto nevidí. To je pod zemou. To, čo je už viac viditeľné, tak to je táto druhá časť. A Pavel hovorí, že máme svoje životy budovať na Kristovi. Hej, zakoreniť v Kristovi, a naše životy budovať na Kristovi. A tam je to
to slovo, ktoré dobre tušíte, je zo stavebníctva, je o stavaní domov alebo budov a znamená naozaj stavať to, čo je nad zemou, ale my to máme stavať znovu na Kristovi. Na Kristovi. Celý náš život. A ja som použil teda ten obraz takéhoto domu, ktorý je vo výstavbe. Je tam človek, ktorý má v ruke výkresy celej tej stavby a stavme svoje životy na Kristovi tak, aby on bol základným kameňom. To znamená, aby naše životy mu boli dobrým svedectvom o ňom, aby naše životy mu vzdávali slávu, aby naše životy boli v súlade s jeho vôľou. Stavame svoje životy na Kristovi, na ňom osobne. Staráme sa o to, aby sme sa mu páčili. Hej? A teraz rozdiel medzi náboženstvom, rozmanitými vetrami kresťanských učení a životom v Kristovi je presne tento. Je to ako keď staviate dom a náboženstvo znamená, že sa zameriate iba na okna, napríklad. A máte prvotriedne okna, už neviem koľko komorové. Koľko komorové sa robia najviac? S najväčším odhlučnením a prosto štandardne 3 vraj. Ale prosto predstavte si, že dáte naozaj slušný balík peňazí do tých najkvalitnejších okien. Nedoveziete si ich z Polska. Hej, tu som to niekde počul. Dáte naozaj veľký balík, máte perfektné okná, prosto, ktoré majú izolačné tepelné vlastnosti, zvukovo izolačné vlastnosti, prosto. A môžete si dom postaviť priamo pri železnici, nebudete dovnútra nič počuť. Môžete ich mať otvárané prosto akýmkoľvek spôsobom, dokonca ešte aj dovon, nielen dovnútra. Ale všetko ostatné nie je ani dokončené, je v rekonštrukcii a nesplňa štandard, ani základný štandard bývania. To je rozdiel medzi náboženstvom a rozmanitými vetrami učení a životom v Kristovi. Toto. A Pavel používa tento obraz. Tento obraz. Stavby domu. Stávajte na ňom celé svoje životy. Nielen vašu istotu, že vás raz vezme domov. Nielen nejaké vaše presvedčenie, že sú vám odpustené viny. Nielen to, že áno, Pán Boh je náš lekár a uzdravuje. Hej? Ale celé svoje životy. Svoj voľný čas. Svoje otcovstvo napríklad stavím na Kristovi, aby som bol dobrým otcom svojich detí. Svoje manželstvo stavím na Kristovi. Lebo potom to niekedy vyzerá tak, že ľudia zo sveta vidia, aha, tento kresťan má perfektné okná. Hej? Ale tečie mu do domu. Rozumiete tomu? Naše kresťanské svedectvo je potom odpudzujúce, nerozumné, iracionálne. A Pavel hovorí, stavajte svoje životy na Kristovi. Váš život s Kristom je ako stavba domu. Potrebujete nielen okná, potrebujete dobré základy, dobré múry, dobré vchodové dvere a prosto a tak ďalej. Takže to bol taký druhý obraz, ktorý Pavel používa, rozdiel medzi náboženstvom a životom v Kristu. Je ako mať na rozostavenom dome najkvalitnejšie okná, alebo ako mať všetko funkčné na tom dome, všetko splňajúce základné štandardy bývania. A darmo máte dobré okná, keď vám tečie cez strechu. A tretie nebezpečenstvo, ktoré sme rozoberali teda ten minulý týždeň je, aby sme sa nedali zviazať predpismi zákona. Hej, toto smieš, toto nesmieš. A prosto oslabované ľudské svedomie
čo ešte je kresťanské, čo nie je, čo, ako sa páčiť Pánovi. A tam sú rôzne dôrazy, či zachovávať sobotu, alebo nedelu, alebo prosto dodržiavať židovské sviatky, alebo či si prikrývať hlavu a používať ten talit, čo používajú židovskí muži, keď sa modlia, alebo trúbiť na šofár, alebo rôzne iné veci, ktoré dnes kresťania rôznym spôsobom vymýšľajú. A keď im to pomáha v ich viere, je to dobré, ja to povzbudzujem, ale keď už ostatným hovoria, že ak to nerobia to, čo robia oni, tak nemajú kompletné kresťanstvo, tak to už nerozumiem. To už nie je správne. A Pavel používa tretí obraz a hovorí, že ako sme zakorenení v Kristovi, tak máme budovať svoje životy na Kristovi. A tretiu oblasť, ktorú hovorí, že máme zosilnievať alebo máme byť upevňovaní, stabilizovaní vo viere. To znamená, celá tá stavba, aj koreňový systém dokopy, má prechádzať procesom zmocňovania, zosilnievania, takej stability, prosto, že tá naša kondícia rastie. A je to porovnateľné s kondíciou fyzickou prosto. Pavel hovorí, že máme zosilnievať tak, ako sme boli vyučovaní. A zosilnievame, a veľakrát to v Novej zmluve máme zdôrazňované, zosilnievame, keď prechádzame rozmanitými pokušeniami, ťažkými situáciami, výchovou, na ktorej majú Božie deti podiel. Prosto čelíme problémom, čelíme rôznym zápasom. A pred, myslím, že dvoma dňami som si čítal jedno zamyslenie a tam bolo napísané, že áno, veríme, že Boh je dobrý, ale čo ak život je zlý? Okolnosti, moja situácia. A to, ako odpovieš na takéto zlo, na takéto ťažkosti, zrejme rozhodne o tvojej budúcnosti. Buď zosilnieš v tej dôvere, že áno, Pane, viem, že môj život je v Tvojej ruke, si dobrý Boh, nerozumiem tomu, čo sa mi deje a prečo sa mi deje, ale Ty si dobrý Boh. Alebo to nalomí Tvoje zakorenenie a Tvoju stavbu v Kristovi. A Pavel používa tento tretí obraz, prepáčte, fitka, hej? Ja to skúsim takto, fitness centrum, neviem, koľko chodíte cvičiť. Koľko z vás máte nejakú pravidelnú fyzickú aktivitu? A teraz tá populácia okolo 40-ky by mala mať obidve ruky hore. A my už si začíname uvedomovať, že už o to telo sa treba starať, že už to nie je samozrejmosť, že zafunguje, ako keď sme boli mladší. A Pavel používa presne tento obraz tu na v tomto slove znamená, že máme mať stabilitu vo svojom živote, máme byť silní, máme byť v dobrej fyzickej, aj duchovnej, duševnej kondícii. Hej? A aj ten koreňový systém, a aj ten dom, ktorý staviame nášho života, má to byť silné. Nemá to byť len na oko, nemá to byť len aby bolo, len aby som si odkrútil stíšenie, alebo len aby som vedel kresťansky rozprávať. Ale má to byť silné, keď prídu vetry, keď prídu vody. Mohutné. Poznáte tie pánové slova. Nie každý, kto mi hovorí, pane, pane, je môjim učeníkom. Ale človek, ktorého život v Kristovi obstojí búrkam a ťažkostiam. Na rozdiel medzi náboženstvom a životom v Kristovi číslo 3, je ako keď idete do fitka zviazané nohy a ruky rozmanitými predpismi zákona. Neviem, či si to viete predstaviť. Ísť, cvičiť, ale máte zviazané ruky a nohy. Tak to je obraz toho, keď je svedomie kresťana oslabované rozmanitými vecami, ktoré pridávame ku Kristovi. A pritom máš byť slobodný, lebo Pán Boh ťa povolal ku slobode, aby si v slobode zosilnieval vo viere. Vo viere. Aby si rástol vo viere. A nebol oslabovaný v zákonoch a predpisoch.
Ale by si rástol v tom, ako sa vieš spoľahnúť na Krista, ako si v ňom zakorenený a ako buduješ v každej oblasti tvoj život. Aby si silnel v tom, ako zápasíš, aby napríklad aj tvoje otcovstvo, aj tvoje manželstvo bolo postavené na Kristovi. A to nie je ľahké. Prekonávaš obrovské problémy. Ale zosilnievaš vo viere počas toho. Si budovaný, si silný. A Pavel toto píše. Dobre, tak to bol tretí rozdiel medzi náboženstvom a životom v Kristovi. A štvrtý. Pavel varuje pred tým, aby sme neboli diskvalifikovaní nejakými ľuďmi, ktorí nás oklamú a ktorí nám chcú dať nejaký koncept náboženstva do nášho života. A minule sme sa tomu venovali viac. A dneska vám ukážem len takú odpoveď v tom 7. verši apoštola Pavla. A Pavel hovorí, že máme hojnieť v ďakovaní. Neviem, aký máte vy preklad, ak máte otvorenú druhú kapitolu, tento 7. verš. Ale v origináli je tam napísané, že máme prekypovať v ďakovaní alebo v dobrorečení. A to je presné slovo, ktoré znamená, že prekypí hrniec, pretečie prosto cez svoj obsah, cez svoju kapacitu, že to pretečie navon. Že to vytriskne. Takže ja som si tiež tento Pavlov obraz osvojil. Hej, mám tu takýto obrázok pohára, ktorý je tak naplnený, že preteká. Prosto, že z neho žblnkajú, vytriskúvajú tie vody na vonok. A toto má byť naše ďakovanie pred Pánom Bohom. Naša chvála, dobrorečenie, prosto ten náš postoj, že Pán Boh má v rukách naše dýchanie, naše životy a úplne všetko to, o čom sme doteraz rozprávali, že to zvládame s ním, že máme vôbec milosť žiť a dýchať, že máme vôbec nejakú manželku, aj keď to manželstvo a zápasíme, hej, ale každý deň začínam ďakovaním. Nie reptaním, čo nemám, ďakovaním za to, čo mám. A toto je jedno z obrovských tajomstiev. Mohol by som vám citovať ďalšie novozmluvné verše, ktoré toto tajomstvo odkrývajú. Ak chcete jedno z takých základných tajomstiev počuť, ak chceš žiť úspešný kresťanský život, tak začni ďakovať Pánu Bohu. Naozaj, toto je jedno z tých kľúčových tajomstiev. Začni ďakovať. A rozdiel medzi náboženstvom a životom v Kristovi číslo 4 je, ako keď sa snažíte naplniť pohár vy sami z vlastných kapacít. To je náboženstvo. A život v Kristovi je, keď Pán Boh ti naplňa ten pohár a ty ďakuješ, dobrorečíš a preteká a dávaš to vonku zo seba. To je život v Kristovi. Náboženstvo totiž to je celé o tom, ako sa zapáčiť Pánu Bohu. Život v Kristovi je o tom, že vieš, už si to zakúsil, že ty sa mu páčiš. Že ťa miluje. Že o teba stojí tak veľmi, že za teba dal svojho syna Ježíša Krista. On ti odpúšťa. A ty už nič k tomu nemusíš pridávať. Ani odoberať. Len to príjmaš a si z toho hotový. Si premožený jeho láskou, dobrotou a milosťou. Ďakuješ mu každý deň. Niekoľkokrát do dňa. Celý deň. Ďakuješ mu. Uctievaš ho. A ten život z Ducha Svätého prúdi, naplňa tvoj pohár a pretekáš. A to je život v Kristovi. Život v náboženstve je, že máš ten svoj náboženský svet. Hej, toto dodržiavam. Takéto okná som si zainvestoval. Takéhoto rečníka počúvam a tomuto človeku fandím. A toto je to kresťanské učenie, ktoré by mali všetci počuť. Ale ty sa snažíš ten pohár naplniť. Svojich síl. Život v Kristovi je, keď Kristus si naplňa tvoj pohár život. A dobrorečíš mu. A Pavel hovorí, toto je tá štvrtá vec, prekypujte v ďakovaní. Prekypujte v dobrorečení. Uctievajte ho. Buďte s ním v osobnom vzťahu. Žasnite nad ním. Tešte sa z neho. Rozmýšľajte nad ním. Prichádzajte do údivu nad tým všetkým, čo máte v Kristovi. Spievajte o ňom. A spievajte jemu.
Dobrorečte mu. Pavel hovorí o živote v Kristovi. A tak teda, a tým budem končiť, ako ste Pána Ježiša Krista prijali, tak v ňom chodte. Všetko máme iba v ňom. On je naša spravodlivosť. Tvoje zlyhania, ani tvoje najväčšie úspechy v kresťanskej službe nie sú dôležité. Nie sú tak dôležité, ako to, že Ježiš Kristus zomieral namiesto teba a stal sa tvojou jedinou spravodlivosťou a vykúpením. Lebo ti ukázal, ako ťa miluje. Máš byť zakorenený v ňom a takto, ako si ho prijal, s týmto postojom chodíš. On za mňa zomrel. Mám to pred očami, neustále. On za mňa zomrel. On sa vydal za mňa. To on opustil slávu u Otca. On si ma získal touto láskou. Zostávam v ňom. A v ňom som zakorenený. Zostávam v charaktere baránka, ako je on baránok. Zostávam v ňom zakorenený, ale staviam svoj život na ňom. To znamená, nenechávam veci na náhodu, na situáciu, na to, či sa mi bude niekedy chcieť, na to, či som úspešný alebo neúspešný, či sa mi to podarí na prvý alebo stý pokus. Budem mať charakter leva z kmeňa Júdu. Budem stavať svoj dom na ňom. Budem aktívny, budem robiť rozhodnutia, ktoré mu budú privádzať slávu. Budem brať zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Budem stávať na ňom. Nebudem sa vyhovárať na celý svet. Ja zoberiem zodpovednosť za môj život a moje zdravie, moje srdce, moju mysel, moje oči, moje vzťahy, môj voľný čas. Budem stávať svoj život na Kristovi a budem zosilnievať v ňom, ako on je silný, ako on je Pánov Pán. A budem dobrorečiť, budem prekypovať chválou a vďakou, lebo on je toho hoden. Amen. Takže ako ste Pána Ježiša Krista prijali, takto v ňom chodte, zakorenení v ňom, budovaní na ňom. Posunujte sa vierou, ako ste boli a ste vyučovaní. A prekypujte v dobrorečení ľudia. Nech vás Pán Boh požehná. Amen. Pane môj, ešte sa chcem za to modliť, aby to, o čom sme počuli dnes, aby sa to stávalo takou realitou, akej si hovoril, že tí, ktorí v teba uveria, prúdy živých vôd potečú z ich vnútra. A tak sa modlím, nech si to nenecháme ukradnúť žiadnym zvodom, žiadnym náhražkám, žiadnym pseudokresťanským konceptom, žiadnym vetrom rozmanitých učení. Pane, prosím, zápasím o to, aby sme zostávali v tebe, Ježiš Kristus. A ty, aby si bol v nás. Aby sme boli dokonale jedno s tebou, ako ty si jedno so svojim Otcom. Modlím sa za to, Pane. Aby sme takto s tebou chodili na tvoju úplnú ľúbosť, tak nás naplni poznaním teba a tvojej vôle. Modlím sa za to, Pane. Amen.